stredajšom meraní síl v basketbalovej extralíge šlágrom kola bol jednoznačne zápas medzi majstrovským Komárnom a lídrom tabulky Interom Bratislava. V prebiehajúcej sezóne naši sú na tom v meraní síl najhoršie práve s Interom. 3 zápasy, 3 prehry. A najviac práve s týmto družstvom sme prehrali svoj jediný domáci zápas. Teda žiadna dobrá predzvesť. A pritom sme potrebovali víťazstvo ako sol v boji o tretie miesto v tabulke s Levicami. Hostia zasa mali za cieľ udržať si vedúcu pozíciu v tabulke. Na začiatku stretnutia naši spravili niekoľko zbytočných chýb, čo súper náležite využil, prevzal opraty a začal získavať náskok. Prvý polčas Inter uzavrel 13-bodovým náskokom. V polčase bol stav 56-43 prospech súpera. V druhom polčase sa obraz hry začal meniť. Basketbalisti Komárna začali odkrajovať náskok Interu, ale na konci tretej štvrtiny Bratislavčania ešte viedli o 6 bodov. V 35. minúte za stavu 75-72 sme sa prvýkrát ujali vedenia v tomto stretnutí. Posledné minúty boli mimoriadne dramatické, ale naši už nepustili zápas do svojich rúk. Na obrovskú radosť našich fanúšikov naše družstvo zvíťazilo nad silným súperom v pomere 95-90.